Rád by som vám dal taký maličký prieskum. Prosím vás, napíšte mi tam, koľkýkrát ste na webinári. Či ste nováčik, jeden prvýkrát, dva alebo trikrát, alebo viac ako trikrát. Tam len zakliknite na to kolečko pred tými číslicami. Zatiaľ snáď taký malý komentár tej zmeny. Ako máte možnosť vidieť, webinár Skyway Capital. Samozrejme, že dostali sme veľa otázok počas posledného týždňa. Veľa som cestoval po Slovensku, veľa som cestoval po Čechách, dokonca Maďarsku, aby sme proste vysvetlili, aby sme pohovorili o tom, o tejto zmene, prečo sme proste začali spolupráca, ale prečo sme prijali ponuku spoluprácu spoločnosti Skyway Capital. My s pánom Bodžárom, ktorý nás momentálne sleduje z New Yorku, pripravujeme taký materiál, kde takých súhrnných bodoch zhrnieme samozrejme tie fakty, podľa ktorých sme sa rozhodli prijať tú ponuku skupiny okolo pána Junického, ako pána Sibiriakova, Suchodajeva a druhých priamo spolupracovať so spoločnosťou Skyway Capital, ktorá, ako viete, priamo je inkriminovaná alebo spolupracuje s materskou spoločnosťou. Samozrejme, tých dôvodov je viac. Ten hlavný dôvod, proste je tu iná forma komunikácie, čo sme proste trošku nám chýbalo v Skyway Invest Group. Sú tu samozrejme iné možnosti zabezpečenia si akcií, sú tu prosím iné možnosti ochrany akcií, ochrany vás, investorov. Samozrejme, ako celý Skyway, tá skupina patrí pod právo anglické. Ako som hovoril, my tie dôvody budeme ešte vysvetľovať. Snáď vás presvedčím aj s touto prezentáciou, že sme naozaj zvolili dobrú stratégiu. V neposlednom rade proste aj kvôli tomu, že Skyway Capital samozrejme aj po certifikačnom procese bude pokračovať vo výstavbe a my budeme mať možnosť ďalej si budovať naše štruktúry, naše týmy. Čiže toľko to, hopa, ja som neodštartoval ten pool, prepáčte mi. Tak už teraz sa môžete klikať, dotazník už funguje. Áno, čiže väčšina ľudí už mi tam píše, že viac ako trikrát. Sú to aj nováčikovia, ktorých zvlášť naozaj vítam na tomto dnešnom webinári. Myslím si, že budú mať ťažkú noc tí ľudia, ktorí sú dnes tu prvýkrát. Nemyslím kvôli tomu, že sa prelaknú, ale kvôli tomu, že budú mať naozaj relevantné, veľmi dôležité informácie. A budú sa rozhodovať, ako naložiť s tými informáciami, ako naložiť s tou spoluprácou, ako proste byť účastníkom, ako podporiť spoločnosť Skyway Capital a tým pádom prispieť proste k tomu čistejšiemu životnému prostrediu na našej planéte. No 16 ste už odpovedali, ešte to chvíľku nechám. Ďakujem, pán Hrc, že už je všetko v poriadku. Ja som sa vám zabudol predstaviť. Moje meno je František Solár. Zastupujem spoločnosť Skyway Capital na Slovensku a v Českej republike. To, čo k tým novostiam vám viem ešte povedať, pokiaľ robíte na tom dotazníku, môžem očakávať zanedlho, myslím, pár týždňov, možno dva týždne, že sa nám objaví slovenská stránka, objaví sa nám taktiež maďarská stránka, postupne poľská stránka. Budete mať na svojich stránkach doplnené dokumenty, tie ochrany, ktoré som hovoril, tie zábezpeky a tak ďalej. Každý si to bude môcť na svojej stránke prečítať v slovenčine, maďarčine. Samozrejme,
prispieva to tiež k tomu, aby sme naozaj z celej duše bez nejakej obavy mohli ponúknuť tento obchod aj proste takým väčším skupinám, väčším investorom a vedieť im samozrejme ukázať, áno, pozrite sa, takto je to všetko zabezpečené, takto máte napísané, ako sa naloží s vašimi akciami, aké máte práva a čo vám z toho bude do budúcna vyplývať. Dobre, tak sa pustme do práce. Ja vám ďakujem za vyplnenie tohto kratučkého dotazníka. Zatiaľ vidím, že máme 5-6 nových ľudí. To je pekné na prvý krát. Ešte snáď takým organizačným veciam. Tieto webináre spoločnosti Skyway Capital budeme robiť každý útorok, každý štvrtok o 19. hodine, tak ako dnes, a každú nedeľu o 17. Pravdepodobne v nedeľu bude stále technický webinár. To sa ešte dohodneme. Nakoľko samozrejme máme nový marketing, máme veľa dobrých správ, veľa nových materiálov, čiže postupne na tom technickom webináre budeme zdieľať tieto informácie. Čiže ešte raz si zapíšte utorok vo štvrtok o 19. hlavný webinár, čiže ponúka možností pre nováčikov a v nedeľu o 17. hodine technický webinár. Zatiaľ to vyzerá tak, že tými webinármi vás budem sprevádzať. Ja už som sa celkom tešil, už mi to minulý týždeň chýbalo trošku to zrušenie po obede pred webinárom. Takže poďme začať s prezentáciou. Toto zatvoríme. Tak. Kto je otcom tejto myšlienky? Kto je otcom tej dopravy novej generácie? Samozrejme, pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to naozaj človek s veľkým srdcom, je to ruský vedec, vynálezca, samozrejme hlavný konštruktér, vývojár. On vedie tú skupinu tých naozaj talentovaných inžinierov, konštruktérov. Je to pracovník, alebo je to človek, ktorý má skúsenosti z veľkých projektov, z veľkých medzinárodných projektov, ktoré viedol aj proste v rámci OSN. Má viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác a samozrejme momentálne je vo funkcii generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway, celého holdingu. Počas svojej práce získal nesmierne množstvo ocenení. Ja by som tu len veľmi krátko niektoré spomenul. 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra. 2 zlaté vozy proste v nominácii Projekt roka v sektore dopravy. 3 zlaté značky kvality, ruská značka, čestný titul Rytier vedy a umenia. Tieto tituly naozaj už niečo znamenajú a spústu diplomov a medzinárodných uznaní na rôznych medzinárodných výstavách. Čiže naozaj je to človek na svojom mieste. Predstavte si, tomuto projektu zasvetil 38 rokov svojho života. Za trvania tohto projektu, za tých 38 rokov sa vyvinula už štvrtá generácia unibusov, unibajkov, čiže nie je to nejaký prvý prototyp, ktorý možno snáď bude fungovať. Bude fungovať na 100%, nakoľko tieto systémy, tieto unibusy sú už štvrtou generáciou. O čo sa vlastne jedná v tej doprave novej generácie? Viete, mňa tento systém, keď mi to už môžem teraz povedať, môj kamarát a blízky priateľ, pán Bodžár z New Yorku, poslal prvé informácie niekedy 15. decembra, minulého roka. Nejak som tomu neveril. Myslel som si, že je to nejaká hudba budúcnosti nejakých 10 rokov, možno 15 rokov. Ale pokiaľ som si pozrel videa a pokiaľ som získal stále viac a viac informácií, povedal som si, ejha, práve toto môže byť projekt, ktorý bude pre ľudstvo výnimočný. A viete, tá výnimočnosť tohto projektu, tejto dopravy novej generácie práve v tom, že pokrýva absolútne celú časť problematiky dopravy.
Rieši tu problém mestskej dopravy. Rieši sa problém nákladnej dopravy. Rieši sa problém vysokorýchlostnej dopravy, čiže medzimestskej, medzikontinentálnej dopravy. No v neposlednom rade aj taká turisticko-rekreačný systém unibajky. Mimochodom, tieto unibajky pôjdu na trh ako prvé a osobne si myslím, že budú prijaté s veľkým nadšením, lebo okrem toho, že človek bude z nich môcť sledovať krásu prírody, proste krásu parkov, kde to bude vybudované, môže si aj sám zacvičiť, ako zabicyklovať, zapedálovať si, alebo si zacvičiť v tom unibajku. Čiže vráťme sa trošku rozobrať tieto dopravné systémy, mestská doprava. Ako máte možnosť vidieť na tých spodných obrázkoch, to sú unibusy, ktoré sa pohybujú v meste a veľká výhoda je, že samozrejme môžu spojovať časti mesta, ako letisko s mestom, tie okrajové zóny mesta, samozrejme spojiť centrum, tie predmestia. Rýchlosť tohto systému, tejto mestskej dopravy je samozrejme možno prispôsobiť na tie pomery, ale tá najväčšia rýchlosť je okolo 150 km za hodinu a kapacita jednej kabínky môže byť až 100 osôb. Čiže niečo podobné ako taký väčší autobus, že? A vzdialenosť dopravy alebo dojazdu je 200 km, čiže naozaj ideálne na mestský spôsob dopravy. Samozrejme, tieto systémy mestské dopravy absolútne bezpečné, bez dopravnej zápchy, čiže rieši veľa, veľa problémov, ktoré súčasné veľkomestá majú, ako nehotovosť, zápchy, proste malá kontinuita tej dopravy, nakoľko je to vyzvihnutý, celý systém je vyzvihnutý na druhú úroveň nad zemou, od 5 do 15 metrov, tak je to veľmi rýchle premiestňovanie. Veľmi účelne sa dá aplikovať do už vybudovaných miest, samozrejme, do centier, aj do prímestských oblastí, ale aj do novo vybudovaných mestách. Tá nákladná doprava Unicar prepravuje samozrejme všetky druhy nákladov, ako sypké materiály, kvapalné, dokonca plyny, kusový tovar. Je to tiež samozrejme tá doprava na druhej úrovni. Taká priemerná rýchlosť je okolo 120 km za hodinu. Keď si to porovnáme s takou konvenčnou, s železničnou dopravou, ktorú máme súčasne, v našich podmienkach, tá priemerná rýchlosť tej železničnej dopravy je zhruba 35 km. Vzdialenosť dojazdu 10 000 km, čiže ideálne aj na, samozrejme, ako na vnútroštátnu prepravu, takisto aj na medzištátnu prepravu. Predstavte si napríklad takúto nákladnú dopravu, ktorá sa bude môcť využiť na nakladanie lodí alebo na vykládku lodí. Takým spôsobom, že ten systém tých pilierov sa dá vybudovať 5 až 10 km smerom do mora, k tej kotviacej hĺbke tých lodí. A v takej vzdialenosti tie lode môžu byť nakladané tovarom, respektíve aj kontajnermi, sypkým materiálom, papelným materiálom, ale aj vyložené. Čo sa ušetrí? Ušetria sa náklady na vybudovanie prístavov. Nezničí sa fauna, flóra. Naozaj nebude potrebné budovať prístavy. Koľko štátov má tento problém, hlavne v Južnej Amerike? Argentína, Brazília, Chile. A tieto krajiny majú ohromné zásoby nerastných surovín, len sa k ním nevedia dostať. A týmto systémom na druhej úrovni proste sa tam krásne bude dať dostať a dokonca nemusia si budovať ani prístavy. Samozrejmosťou je bezpečnosť. Aj u tohto systému, nezávislá od klimatických podmienok a je univerzálna. Predstavte si, že tie vozne, tie unikary môžu byť za sebou zoradené v dvojkilometrovej vzdialenosti. To znamená, že 2 km v kuse, koľko tovaru sa dá takýmto systémom previesť.
A potom ten tretí systém tejto novej dopravnej generácie, dopravy novej generácie, vysokorýchlostná doprava, ktorá bude spájať mesta, bude spájať regióny, krajiny, nakoľko dojazd má 10 000 km, čiže ideálne pre nás, Európanov, že rýchlo sa dostať, nakoľko tá hodinová rýchlosť bude okolo 500 km za hodinu. Zaujímavosťou je fakt, že sú prepočítané náklady na prepravu. Predstavte si pre vás dopravu z Prahy do Vysokých Tatier za 1 hodinu a za 8 dolárov. To je realita. Človek zaplatí za 1 hodinu cestovania týmto vysokorýchlostným dopravným systémom 8 dolárov. Samozrejme, v plnom komforte, bezpečná doprava, nezávislo od klimatických podmienok, ľudia budú mať možnosť pripojiť sa na internet, budú mať možnosť proste využívať televízne obrazovky, rádiové stanice, takže cestovanie v plnej pohode. Aké sú výhody tejto dopravy novej generácie? Tých výhod je spústa. Ja spomeniem len niektoré tie sociálne výhody. Tým, že postupne sa tento systém začne budovať, samozrejme sa zvýši úroveň zamestnanosti. Budú sa vytvárať nové možnosti pre pracovné miesta. Či už vo fáze výstavby, či aj potom neskôr vo fáze prevádzkovania. Samozrejme, že to bude aj taká príležitosť sociálnej príležitosti štátu vzhľadom na to, že vzniká dopyt po pracovnej sile. Nielen v sektore dopravy, lebo na tento systém budú naviazané viaceré sektory. Nové výrobky, budovanie nových budov, iným štýlom, architekti a tak ďalej. Čiže to budú všetko daňové príjmy do štátneho rozpočtu. Na samozrejme zlepšenie kvality života obyvateľstva založené na dynamicky sa rozvíjajúcej ekonomike. A krajiny, ktorá vytvára a vyžaduje vysoko kvalifikované pracovné miesta. Čiže aj toto celé patrí medzi tie sociálne výhody. Nesporné veľmi veľké sú výhody ekologické. Predstavte si bez výfukových plynov dopravu. Predstavte si dopravu, ktorá bude mať spotrebu 0,6 až 0,8 litra ekologického paliva na 100 km. Predstavte si ten ohromný pozitívny dopad na životné prostredie. Celkové zníženie znečistenia životného prostredia. Nie prašné cesty, alebo proste nebezpečné násypy a výkopy a viadukty a podchody a nadchody. Čiže napríklad podzemná voda, alebo proste traková voda, nebude mať možnosť stúpnúť tá hladina týchto vod, nakoľko nemá, tá voda nebude mať prekážky. V neposlednom rade veľmi efektívny spôsob, že sa nezabráni migrácii zvierat, vtákov a tak ďalej. Čiže toto všetko naozaj robí tento systém dopravy veľmi, veľmi ekologicky. Hovorí sa, že podpor spoločnosť Skyway zachrán planétu. Doslova do písmena. V neposlednom rade táto doprava novej generácie, čo nám zabezpečia, alebo čo nám zaručuje v porovnaní s klasickými dopravami. Ja to nechcem vyratúvávať, proste koľko porušení pravidiel cestnej premávky ľudia robí, alebo robíme. Práve dnes aj ja. Išiel som z Pezinka, namerali mi 77-kilometrovú rýchlosť v obci a hneď páni policajti si vypýtali 60 eur. No, toto sa ako v Skyway stať nemôže. Tam vás nezastavia, že ste prekročili rýchlosť. Čiže pokiaľ porovnáme tie všetky neduhy tej klasickej cestnej dopravy vzhľadom na bezpečnosť, tak tento systém spoločnosti Skyway zvyšuje bezpečnosť 10 000 krát v porovnaní s cestnou dopravou. Tie čísla
sú nemenej presvedčivé aj v porovnaní s inými dopravami, ako s leteckou, železničnou dopravou. Napríklad porovnaný so železničnou dopravou je Skyway bezpečnejší 113 krát, leteckou dopravou 3000 krát. Predstavte si, koľko ľudí zahynie pri dopravných nehodách. Koľko ľudí prežíva tak, že ostanú mrzáci do konca života. Že sú na vozíčku. Ale kvôli tomu, že buď oni, alebo niekto iný porušil predpisy proste to dopravné. Spoločnosť Skyway dokáže ročne ušetriť 1 300 000 ľudských životov. Totiž to je číslo, koľko ľudí každý rok zomrie na cestách kvôli dopravným nehodám. Čiže aj toto je veľmi veľký aspekt a veľmi veľký klad tohto systému. Samozrejme, že veľké niekedy dostávame otázky, že aké sú perspektívy rozvoja tejto technológie Skyway. No pozrite sa, pokiaľ sa implementuje, pokiaľ sa začne s výstavbou tohto nového systému, tak to ovplyvní širokú škálu ďalších odvetví. Budú tu, pokiaľ je táto nová infraštruktúra dopravného systému, tak to bude vyžadovať novú infraštruktúru nehnuteľnosti. Proste tí architekti, tí, ktorí proste kreujú, tí, ktorí plánujú tie budovy, no budú si musieť zvyknúť, aby sa plánovali budovy, ktoré budú dýchať, ktoré sú plné zelene, tie výškové budovy. Nielen samý betón a sklo. Proste tie budovy budú vyzerať ako záhrady. Čiže ovplyvní to myslenie tých architektov a stavebných inžinierov? Určite áno. Nové systémy infraštruktúry v prepojení. Čiže vystavať dve veže, budem o tom ešte za chvíľku hovoriť, a prepojiť ich dopravou. Že tí ľudia nemusia ísť po pozemnej komunikácii, ale môžu sa z jednej budovy prepraviť do tej druhej. A nemenej dôležité je, že na túto šiestu technologickú úroveň bude potrebné aj nová infraštruktúra výroby, nové materiály. Takže naozaj tento dopravný systém novej generácie veľmi ovplyvní ďalšie proste odvetvia, ktoré spolu súvisia s tou výstavbou. Samozrejme, preto hovoríme a veľmi vďačne a hrdo hovoríme, že táto šiesta technologická úroveň je to nová ekonomická evolúcia sveta. A momentálne, čo sa deje v spoločnosti Skyway, väčšinou všetci vieme, že momentálne sa buduje ekotechnopark. Buduje sa Mariinskej Gorke, je to mestečko pri meste Minsk v Bielorusku. Je to pozemok o rozlohe 35 hektárov, kde už je dokončená časť stanice jednej a dokončený ten 15-kilometrový úsek, kde sa bude testovať práve tá vysokorýchlostná doprava. Prečo sa buduje tento ekotechnopark? No, keď hovoríme o tom, že vzniká doprava novej generácie, to nie je nejaké vynovenie jestvujúcej dopravy. Tak tento nový dopravný systém, aby sa mohol predávať, aby sa mohol budovať po celom svete, celý systém musí byť certifikovaný. No a keď musíte systém certifikovať, tak musíte ho pred odborníkmi tou certifikačnou komisiou odskúšať, musíte potvrdiť, že je bezpečný, že proste zvláda tie parametre, ktoré deklarujete. No a pokiaľ chcete sa pohnúť ďalej a pokiaľ tento systém predávať do sveta a budovať, tak musíte mať CE certifikát. Čiže preto sa budujú všetky tieto štyri dopravné systémy, tá mestská, rýchlostná, unibajky, nákladná doprava, a práve sa budujú v tomto ekotechnoparku a tu sa budú koncom tohto roka októbri certifikovať. Čiže to je veľmi, veľmi, veľmi dôležité. A práve tým,
že vy sa podieláte na podpore spoločnosti Skyway Capital, podporujete výstavbu, zabezpečujete financie na dostavbu tohto ekotechnoparku. A ja vám touto cestou chcem naozaj srdečne za tú podporu poďakovať. Snáď len niekoľko slov, ako tá, tu máte možnosť, ako tá výstavba vyzerala. Jeden veľmi dôležitý fakt. Ak si všímate tie videá, ktoré sú každý týždeň nové video, ako tie práce pokračujú na tomto, na výstavbe ekotechnoparku, nevidíte tam stovky ľudí, že? A všimli ste si, že tie práce pokračovali, aj keď tam bolo minus 20 stupňov? Čiže to je práve demonstrácia, že pri tomto systéme, pri budovaní, pri výstavbe takéhoto systému novej dopravy, novej generácie, nepotrebujete stovku ľudí. Nemusíte prerušiť práce, keď sú nevýhodné poveternostné podmienky. Tie práce môžu kontinuálne pokračovať. Čiže aj to je demonstrácia toho, že naozaj ten systém nie je náročný na tú výstavu. Samozrejme, že tú istotu proste aj v tých termínoch, aj tú istotu, že naozaj všetko prebieha tak, ako je naplánované, nakoľko celý ten proces od začatia, od roku 2013, keď prvýkrát pán Jurický predstavil tú možnosť toho crowd investmentu, investovanie pre širokú verejnosť, až po ten certifikačný proces, ešte aj priebeh budúceho roka je zahrnutý v takom 15-krokovom pracovnom pláne. Zatiaľ sa plní 6. krok a všetko to, čo pán Junický hovoril, povedal, že tak a tak bude, tak zatiaľ sa to dodržiava. Čiže preto sa nebojím povedať, že naozaj tá certifikácia začne prebiehať v tom októbri v tomto roku. Aby ste sa trošku vedeli, hlavne tí noví, predstaviť, ako ten ekotechnopark vyzerá, tak vám dám prehrať aktuálne video z toho, ako tam ekotechnopark momentálne sa buduje. Príjemné sledovanie videa. Dostal som informáciu, že nejde video. Tak asi budeme, nevidím nič, Martin. Tak. No neviem, čo sa stalo, lebo ja som ho videl, toto video, mi to tu pekne išlo.
A už teraz ma vidíte, počujete? Už je to OK? Můžeme pokračovat? Ano, ano, super, dobré. Takže skončili jsme u té skupiny pana Junického. Máte možnost vidět, naozaj ta spolupráce je velmi, velmi progresivná. Pan Junický má k dispozici už viac ako 120 spolupracovníkov a to jsou většinou vysoko kvalifikovaní inžinieri, dizajnéri, ktorí tiež dávajú proste záruku, že ten systém fungovať bude tak, ako si to aj my predstavujeme a bude sa veľmi, veľmi úspešne predávať po celej planéte. Veľmi dôležitá súčasť tohto týmu je aj to, že tí inžinieri naozaj dennodenne pracujú na rôznych vynálezoch a jeden z takýchto vynálezov je aj toto motokoleso. Ja ho ešte ako celkovo popísať ani neviem, lebo tiež ako väčšina z vás vidím túto prezentáciu dnes prvýkrát, ale jedná sa o to, že tento systém poháňania, toto motokoleso má takú vlastnosť, že aj kvôli tomu, že sa vyvinulo, mohli skrátiť tú pôvodnú dĺžku tej trate pre ten rýchlostný, vysokorýchlostný systém ekotechnoparku z pôvodných 30 km na 15. Že pomocou tohto motokolesa sa tá rýchlosť vyvinie o mnoho skôr a stačí len tá 15-kilometrová vzdialenosť a dosiahnu rýchlosť s tým vysokorýchlostným systémom 450 až 500 km za hodinu. No a nemenej dôležité je, že sa ušetrí pri tejto výstavbe samozrejme okolo 50 miliónov dolárov. Ale tie dopady, pokiaľ by sa hromadne, keď sa bude hromadne používať toto motokoleso spoločnosti Skyway, tak pri vysokorýchlostnej doprave ušetrí miliardy tón pohodných látok. To sú hodnoty v triliónoch dolárov, si predstavte. Takže nejedná sa len o nejaké maličkosti tých prínosov tohto dopravného systému je naozaj veľmi, veľmi veľa. A tu ešte doplním tú informáciu o tej novej generácie výstavby. Čiže naozaj architekti a tí, ktorí plánujú, stavbársky inžinieri, proste sa budú musieť zamyslieť, budovať takéto budovy. Nie železo, betón a sklo a nič iné, ale proste budovy, ktoré dýchajú. To sa zabezpečí s takouto výstavbou a prepojením týchto budov s týmto dopravným systémom, samozrejme zníženie nákladov na výstavbu, zníženie prevádzkových nákladov, čo je veľmi dôležité, nakoľko celkovo prevádzkové náklady tohto systému spoločnosti Skyway sú 2 až 4 krát nižšie ako prevádzkové náklady na klasické dopravné systémy. Na diaľnice nemusíte soliť, že železnice neskrivia sa v lete od toho tepla. Naozaj je to zníženie nákladov na tú vysokorýchlostnú mestskú prepravu cestujúci. No a v neposlednom rade v Rusku za podpory vlády Ruskej federácie nastáva alebo sa začína ten proces osídľovania ďalekého východu. Práve budovaním takýchto ekomestečiek, kde bude tá doprava zabezpečená takýmto systémom na tej druhej úrovni. Na samozrejmosť nemali podiel, v tom bude mať aj tá spoľahlivosť a bezpečnosť. Aby sme hovorili konkrétnejšie o niektorých projektoch, samozrejme tých projektov, ktoré momentálne v kanceláriách Skyway spracovávajú, sú desiatky. Sú to veľké projekty, sú to medzinárodné projekty. Taký jeden z projektov, ktorý už naozaj v Petrohrade má konkrétne kontúry, je to spojenie letiska Pulkovo a zastávku a spojenie zastávky metra Kupčina. Čiže bude toto riešenie problému cestovania, premiestňovania ľudí z letiska k tej stanici metra, bude zabezpečená práve tá doprava týmto moderným systémom. Čiže tuto sa kombinuje tá
mestská a prímestská doprava. Čiže z tých periférnych bodov mesta dopraviť ľudí rýchlo, lacno do centra alebo tam, kde môžu proste použiť iný spôl. No a samozrejme ten hospodársky úspech takýchto projektov je stále podmienený tou efektívnosťou vo všetkých fázach realizácie. Či už to projektovanie, či v tej počas výstavby, aj počas samozrejme prevádzky. Ďalším takým projektom, takým medzinárodným, je líniové mesto, ktoré sa bude budovať za účasti spoločnosti Skyway Abu Dhabi. To sú mestečka, to sú líniové mestečka, ktoré môžu byť stavané jednak v púšti, v zavodnených miestach, priamo na mori, na neprístupných plochách, v ťažkom teréne, to som už o tom hovoril. Výhody sú prozaické, nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, využitie alternatívnych zdrojov. Nepotrebujete veľmi upraviť terén. Pod týmto systémom môže byť úrodná pôda, môžu byť parky, môžu byť lesy. Samozrejme, plná automatizácia, najvyššia úroveň bezpečnosti a v neposlednom rade vysoká rýchlosť. Zoberte si, že na prevádzku budú potrebné minimálne náklady. Čiže nebude to mať žiadny vplyv, negatívny vplyv na človeka, žiadne žiarenie. No a samozrejme, úspora času finančných nákladov. Projekty sú prepočítané s návratnosťou 3 až 5 rokov. To je niečo geniálne. Ako bude vyzerať to mestečko líniové? Asi takto. Momentálne pripravená tá plocha, ktorú vidíte, ináč ten ostrov alebo ten polostrov je veľmi veľký a vidíte to prepojenie aj na tú pevninu z toho ostrova aj v jednom smere, v tom zvislom smere, aj v tom priečnom smere. Čiže toto naozaj prinesie vybudovanie toho líniového mestečka v Abu Dhabi. Naozaj excelentné. No a takéto mestečka, prečo by sa nemohli budovať treba sa aj hocikde v Európe, napríklad aj v Čechách, alebo na Slovensku. Ja si viem predstaviť, ako som už hovoril, spojenie Prahy s Popradom, s Vysokými Tatrami, pohodlné cestovania, popri tom proste niekde v tej tatranskej oblasti vybudovať takéto nejaké líniové mestečko. Všetko môže stať. Veľmi veľký projekt sa pripravuje v Austrálii. Strunové technológie, ktoré sú súčasťou samozrejme toho veľkého holdingu skupiny Skyway, v lani ku koncu roku navštívila delegácia z Austrálie, ktorá bola vedená rodom Hookom. Pán Hook je bývalý minister dopravy Austrálie. Momentálne má jednu z najväčších stavebných firiem Austrálii. A sa podielal, aj sa podielal na realizácii najrôznejších projektov v infraštruktúre, v ochrane životného prostredia, proste buduje viadukty. Zmenil naozaj tvár Austrálie v tej časti Adeline, kde sa budovali riečné prístavy, rýchlostné pozemné viadukty, rekonštrukcia, rozšírenie električkových tratí, mosty prechodcov a tak ďalej a tak ďalej. Tých zoznam jeho aktivít je veľmi veľký. A samozrejme podpísali memorandum, podpísali predobjednávku pán Hook a pán Junický, čiže naozaj jedna z prvých krajín, kde sa začne stavať tento dopravný systém, bude Austrália. Viacerí odborníci, toto je možno slide viac známy pre ruských občanov, že to odporúča, ja tu vidíme takého známeho pre nás na Slovensku a v Čechách určite pána Žirinovského, ale proste sú to naozaj experti. Ja tu vidím ruského štátnika, kandidát ekonomických vied, gubernátora Ulianovskej oblasti, pána Sergeja Morozova. Proste tento pán Morozov predstavil
projekt Skyway ještě v roku 2009, keď byl pán Medvedev prezidentom, on ho představoval na úrade vlády. Je z toho krásné video. Většina z nás potom víme, co se s tím projektem stalo, respektive s tím polygonem, který byl postavený v Jízerách, v městečku Jízera, nedaleko Moskvy. Určitě jsou to významní vědci, významní politologovia a prostě kandidáti ekonomických věd v Rusku, kteří naozaj pochopili, že je potřebné mít takýto dopravní systém. Ne, že pochopitelné, ale je nutné mít takýto nový dopravní systém. Aby společnost demonstrovala aj to, že naozaj nemusíme se bát o to, že či o tento dopravný systém bude záujem po certifikačnom procese. Osobně si já myslím, že keď sa ono totiž to ten certifikačný proces už začal v spoločnosti. To nejde tak, že za mesiac sa urobí celá ta certifikácia. Pred dvomi týždňami spoločnosť ukončila certifikáciu systému ISO kvality 9001. Čiže tá prípravná fáza na tú certifikáciu trvá vyše roka. To znamená, musia byť zabezpečené manažerské systémy a tak ďalej, environment, bezpečnosť práce, ako som hovoril, kvalita. Už ocertifikovať ten samotný systém, keď všetko tam bude nainštalované, keď bude všetko fungovať, lebo už tá prevádzka, respektíve tie systémy sú ocertifikované dopredu, tak ja si myslím, že to nebude až taký veľký problém. Aby sme deklarovali naozaj širokej masy, že je záujem o tento nový dopravný systém, že sú predobjednávky na tieto systémy za viac ako 180 miliard eur. Tento údaj je starý, už momentálne tie predobjednávky sa blížia k 300 miliardám, ako z Európskej únie sú tie objednávky. Tá hlavná trasa napríklad Európskej únie sa bude stavať Londýn, Berlín, Moskva. A ďalej potom bude pokračovať do Tokia. Austráliu som spomínal, Melbourne, Sydney, Brisbane. V Rusku samozrejme Bolívii, Vietnam, Spojené arabské emiráty. Hovoril som o Abu Dhabi, mestách Dubaj, Šaria. Takže naozaj máme sa do budúcna na čo tešiť. No a teraz poďme k tomu, prečo sme sa práve zišli, prečo vám hovoríme o tomto geniálnom systéme o doprave novej generácie. Samozrejme, každý z vás, každý z nás máme možnosť podporiť spoločnosť Skyway, máme možnosť získať podiely tejto spoločnosti. Akým spôsobom? No takým spôsobom, že tu máte možnosť vidieť rôzne balíky akcií. Vy môžete treba zainvestovať jednorázov, ale podľa vašich možností, aké máte v rodinách. Sú tu rôzne možnosti od 25 dolárov na 10 mesiacov. Čiže napríklad spolu zaplatíte 250 dolárov a získate 32 500 kusov podielov spoločnosti Skyway. Tá nominálna hodnota týchto podielov, týchto akcií je 1 dolár. Čiže jedna akcia, 1 dolár. Nominálna hodnota. Predstavte si, keď sa začne výstavba, že tá hodnota naozaj týchto našich podielov ako bude narastať. Potom sú tu možnosti na 8 mesiacov, na 6 mesiacov, na 10 mesiacov, v rôznych hodnotách. Vy sa môžete rozhodnúť sami, proste, aké máte šance, aké máte možnosti. Samozrejme, že keď si porovnáte výšku tých podielov, výšku tých akcií, sú to naozaj veľmi zaujímavé čísla. Ďalšie možnosti, napríklad pri investovaní 1000 dolárov máte 300 tisíc akcií. Treba pri investovaní druhej tisícky máte plus 480 tisíc akcií. Pri investovaní ďalšej tisícky máte 570 tisíc akcií. To znamená spolu 1 milión 300 tisíc podielov spoločnosti Skyway. Hovoril som o nominálnej hodnote. 1 dolár.
Vy si zvážte, koľko tých podielov chcete mať. Sú tu možnosti aj pre takých majetnejších. Viete, ono v tej finančnej sfére pretlak peňazí momentálne existuje. Že je nadbytok hotovosti. Ľudia, finančné skupiny, takí väčší akcionári hľadajú možnosť bezpečnej investícii. Takýmto prosím vás vysvetlite, že keď tu zainvestuje 5000 dolárov, má diskont 1:500 a má 2,5 milióna akcií. Keď zainvestuje niekto 10 000 dolárov, má diskont 1:550, má zlatú mincu, ale má 5,5 milióna akcií. A pri investícii 50 000 dolárov ten človek získa 30 miliónov akcií. V diskonte v zľave 1:600. Tá nákupná cena, tá reálna nákupná cena, čo vy zaplatíte za jednu akciu, sa pohybuje od 0,003 do 0,006 centa. Tak si zvážte tú výhodnosť, že naozaj tu máte reálnu možnosť do budúcna urobiť niečo pre seba, zabezpečiť vaše deti, zabezpečiť vašich vnukov, lebo tu nejde len čiste o tú hodnotu, ale ide o to, že čo môžeme do budúcna získať formou dividend. Predstavte si, že každý rok sa postaví určité množstvo týchto systémov. Nejaký budúci rok je naplánovaných 10 000 kilometrov, prvých 10 000 kilometrov. Ale pán Julický rozprával, že Skyway chce vystavať 10 miliónov kilometrov. A za každým, keď ľudia nastúpia do systému, zaplatia za prepravu, nám pôjdu dividendy. Za každým, keď sa prepraví jedna tona materiálu, žertovou novou koľajovou dopravou, nám pôjdu dividendy. Nezávisle, či na Slovensku sa vybuduje. Keď sa vybuduje v Austrálii a tam to budú ľudia používať, tam sa budú prepravovať nerastné suroviny alebo celkovo nákladnou dopravou, tak máme z toho dividendy. Keď sa postaví trasa z Ruska do Indie, kde plánujú zásobovať Indiu ľadom, zas nám pôjdu dividendy. Čiže len naozaj od vás závisí, koľko chcete mať tých podielov. A koľko spoločnosť plánuje na budúci rok ísť na burzu a tam sa ukáže proste tá cena. Ako som hovoril, minimálne 1 dolar. Vydržíme pol roka, 1,5 roka? Myslím si, že áno. Takže naozaj zvážte, porozprávajte sa, hlavne hovorím tým novým, s vašimi lídrami, s vašimi sponzormi, tými ľuďmi, ktorí si vás nezavolali. A skombinujte, aká by bola tá najlepšia možnosť pre vás. Ísť do nejakého niekoľkomesačného programu, alebo samozrejme je tu možnosť a jednorázov. Napríklad tu vidíte ďalšie možnosti. My budúci mesiac, 22. apríla, cestujeme do Minska. Cestujeme pozrieť si ten ekotechnopark, vyfotografovať sa s pánom Junickým, porozprávať sa s ním, s pánom Sibiriakovom, s pánom Suchodajevom, proste ako to tam je, naozaj to vidieť na vlastné oči, priniesť dokumentáciu z toho ekotechnoparku. A vy tam môžete byť s nami. Naozaj každý má možnosť sa na svojej stránke prihlásiť. Podľa včerajších informácií už je tam prihlásených okolo 1000 ľudí. Takže rozhodujte sa veľmi, veľmi rýchlo. A vieme vás podporiť aj s tým, že napríklad pri týchto nákupoch, napríklad tu máte za 80 dolárov na 6 mesiacov s diskontom 1:250, získavate 120 000 akcií, ale aj možnosť vysadiť strom ekotechnoparku s vaším štítkom, kde bude vaše meno, štát a ten strom ako bude rásť, tak samozrejme stále tam bude váš štítok, že vy ste ten strom zasadili. Vy ste sa pričinili o tom, že ste podporili Skyway Capital. Čiže tých možností je naozaj spústu. Tieto tri balíčky sú stále s možnosťou
proste vysadiť ten strom. Tých 150 dolárov na 4 mesiace. 500 dolárov na 2 mesiace. Získate 400 tisíc akcií. Toto som skorej v tej predošlej spoločnosti o takýchto akciách nepočul. Preto sme tu. Samozrejme je možnosť, kto chce mať rýchlo tie akcie, rýchlo chce byť majiteľom tých akcií a nechce čakať zo pár mesiacov, nechce splácať, je tu možnosť aj jednorazového nákupu až do výšky 150 tisíc eur alebo dolárov. Čiže naozaj nájde sa tu každý. Samozrejme sú tu možnosti aj pre bežných ľudí. Kvôli tomu sa to robí. Kvôli tomu pán Jurický vyhlásil všeludové investovanie. Nechcel oligarchov, nechcel finančné skupiny, aby financovali výstavbu ekotechnoparku, ale práve vyšiel z toho myšlienkou, že dá možnosť bežným ľuďom, bežným občanom proste si zabezpečiť svoje budúcnosti. Čiže ja by som ešte mal na vás na tomto poslednom slajde jednu otázku. Napíšte mi, prosím vás, do četu, kto je akcionárom týchto spoločností, niektorej z týchto spoločností. Asi vás veľa nebude. Google, Apple, Alibaba, Microsoft, Walmart, Boeing, aj oni mali túto kampaň. Aj oni boli v prvej fáze, keď ich akcie mali centovú hodnotu. Otázka je, že kto z nás o tom vedia? Kto skúpil tie lacné akcie týchto spoločností, keď boli v tejto prvej fáze, ako sa momentálne nachádza Skyway? No asi tie skupiny, ktoré ich financovali. Že? Čiže preto využite tú možnosť, ktorá sa momentálne naskytá. Ja pevne verím tomu, že raz Skyway, spoločnosť Skyway, bude mať také isté hodnoty svojich akcií, ako má Google, ja neviem, Walmart, Microsoft. Ale teraz ich máme možnosť si zabezpečiť, lebo nám pán Jurický túto možnosť dal. Takže ju využite. Toto bol asi posledný slajd. Samozrejme, aké otázky máte. Vidíte tu stránku pána Junického, junicky.com. Môžete po rusky, po anglicky, po slovensky napísať svoje otázky, poslať to tam a určite dostanete na svoje otázky aj odpovede. Ja by som vás teraz poprosil, pokiaľ by boli nejaké reálne otázky, nejaké 2-3 otázky, maximálne 4 by som zodpovedal. Prosím vás, nepýtajte sa ma, prečo Skyway Capital, povedal som, že vám to vysvetlíme, pokiaľ nebola zatiaľ taká možnosť, ale s väčšinou ľudí sme sa rozprávali, nejaké vecné, rád by som možno videl otázku od nejakých nových ľudí, ktorí sú tu dneska prvýkrát, čo ich zaujalo, na čo sú zvedaví. Pokiaľ budete písať vaše otázky, rád by som vyzval tých lídrov, tých spolupracovníkov, ktorí si pozvali na dnešnú prezentáciu nováčikov, nových ľudí, zavolajte im po prezentácii. Spýtajte sa, ako sa im to páčilo, čo na to hovoria. Dohodnite si zajtra schôdzku, kde im dovysvetlíte ešte niektoré veci. Samozrejme, ja cez lídrov dám k dispozícii aj túto novú prezentáciu. Dnes, zajtra to rozpošleme a teším sa samozrejme na ďalšie prezentácie. V nedeľu bude takýto webinár o 17. hodine a preberieme tam nový marketing, preberieme tam technické záležitosti, takže budete sa mať naozaj na čo tešiť. Možno prejdeme niečo aj ten registračný proces a tak ďalej. Takže chceme, aby ste sa čím skôr zoznámili s týmito novými vecmi a s plnou parou išli proste dopredu. Naposledy veľmi dôležitá informácia, ako som hovoril, je vyhlásená súťaž, to si zapíšte, súťaž, pri ktorej môžete získať 500 dolárov ako bónus, pokiaľ urobíte, a tá súťaž platí pre všetkých, tak pre mňa, tak pre toho nového človeka, ktorý sa zajtra bude registrovať, lebo dneska videl tento webinár, urobiť
so svojou osobnou investíciou aj spolu s investíciami prvej línie, prvého levelu, 15 000 dolárov, tak máte 500 dolárov bonus, čiže viete si zaplatiť, ešte vám možno aj zvýšiť niečo, tú cestu do Minska. Nezabudnite, prosím vás, oboznámiť tých ľudí, ktorí sa dneska nemohli zúčastniť tohto webinára, aby sa zúčastnili v nederu, nakoľko tiež budem hovoriť o veľmi vážnych veciach, o dôležitých informáciách, ktoré budete potrebovať na spoluprácu. A veľmi by som bol rád, keby nás tam išiel, ja neviem, aspoň nejakých 20 ľudí do toho Minska. Čiže máte možnosť, a verte mi, vrátite sa odtiaľ ako noví ľudia. Vrátite sa z Minska ako noví lídri, ktorí vidíte trošku za obsah. Keď tam zbadáme a zbadáte tam proste tú energiu, tam pán Junický bude hovoriť o všetkých aspektoch. O krátkej budúcnosti, o dlhodobých plánoch, ako to bude s vývojom akcií, ako to bude dokončená tá výstavba, ako ten prebehne certifikačný proces a tak ďalej. Čiže ja osobne si to nenechám ujsť. Je to prvý medzinárodný seminár spoločnosti Skyway, na ktorom máme tú čest sa zúčastniť. Čiže využite tú možnosť, spýtajte sa vašich lídrov, ako sa prihlásiť. Pokiaľ sa prihlásite cez vašu stránku, je taká možnosť, tak stojí to 15 dolárov. Takže vy musíte mať na svojej peňaženke Skyway kapitále minimálne 15 dolárov. Systém vám to hneď potom strhne, keď vyplníte tú prihlášku. Bude niekde záznam? Áno, záznam sa robí. Bude všetko zverejnené. Povieme vám, kde sa k tomu záznamu dostanete. Buď prvý, alebo osobná. Áno, ja som hovoril. Buď osobne môžete zainvestovať tých 15 000 dolárov, alebo proste spolu s vašimi prvými líniami. Ďakujem, Štefan, za pripomenutie. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za účasť. V nedeľu sa vidíme opäť na technickom webinári spoločnosti Skyway Capital. Teším sa na vás. Viac menej, samozrejme, ten technický webinár má byť už pre zaregistrovaných ľudí. Čiže tam nepozývajte nováčikov, nakoľko nebudú rozumieť ani marketingu, ani tým veciam, ktoré tam odznejú. Mali by sme sa najprv my vyškoliť a potom proste školiť tých ostatných. Toto budú stále časy. Áno, každý útorok, každý štvrtok tento webinár bude o 19. Zapamätajte si to. A v nedeľu o 17. hodine po obede. Takže ja vám tiež ďakujem, Vierka, aj tebe za účasť, všetko dobré, krásne sny, vidíme sa v nedeľu a potom samozrejme budúci týždeň. Pa, pa, všetko dobré. Áno, vždy bude nový link.